Musím takisto poďakovať našim sponzorom a donorom firme Fuxo za to, že nás podporila, Mestskej časti Dubravka, Mestskej časti Laváč a mesto Bratislava, za to, že nás finančne podporuje a vďaka nim môžeme si prenajať telocvične. A teraz pristúpime k vyhodnoteniu dnešnej súťaže. Bolo to nesmierne ťažké. Porota sa rozhodla, že udeli prvé 3 miesta. Trom družstvom, ktoré najlepšie odcvičili, získali najviac bodov. Všetky ostatné gymnastky dostanú ocenenie za účasť. Potom ešte porota vyhodnotila 3 špeciálne ceny. A to bude skokan roka z gymnastke, ktorá urobila najväčší pokrok za posledný rok. Potom to bude gymnastka, ktorá zbierala najväčšiu odvahu, aby prvýkrát zacvičila. A gymnastka, ktorá odcvičila najkrajšie s najväčšou eleganciou a šarmom a takým umeleckým výkonom. Takže pristúpime k samotnému hodnoteniu. Na prvom mieste sa umiestňuje družstvo Barborky Karkušovej. Barborka Karkušová, ročník 2008, Kieva Bulgina, ročník 2010 a Valéria Horvátová, ročník 2009. Danka Pilková je takisto z tohto družstva. Na druhom mieste sa umiestnilo družstvo Karolíny Vonislavskej. Karolína, ročník 2006, druhá Karolína Kačarová, ročník 2008 a Kristýnka Benzáková 2007. Skončilo družstvo Simonky Divíkovej, Simonka 2004, Vikinka Benzáková 2009. Ďalej poprosím, aby si prišli prezrieť ocenenie za účasť. Ostatné gymnastky Týminka Diviaková, ročník 2011. Simonka Kováčová, ročník 2010. Anna Ašenson, ročník 2010. Danielka Šimoničová, ročník 2009. Danielka Kováčová, ročník 2008. Aletka Pavlové, ročník 2007. Poli Veľkina, ročník 2007.
Kudelová 2007. Martinka Budiaková tiež 2007. Anka Budiaková 2007. Evelina Sázonová 2007. Teraz poprosím naše staršie gymnastky, Dianku Pilkovú 2006. Karolka Valentková 2006. Karolka Štášková 2003. Katka Vargová tiež ročník 2003. Danielka Miháliková ročník 2002. Sabinka Sličková 2002. No a prišiel teraz čas, aby sme odovzdali špeciálne ceny pani trénerky. Vikinku mi zahádali, nevidíme. Cenu za skokana roka za gymnastku, ktorá za posledný rok robila najväčší pokrok a najviac sa zlepšila. Už nás reprezentuje aj na medzinárodných súťažiach. Túto cenu získala Kira Bulvina. Za najodvážnejšie vystúpenie dnešná Danielka Šimaničová. A titul Miss Šán za najkrajšie odcvičenú zostavu Polly Belkin.